Nedávno sa v Žiline rozdávali futbalové ocenenia za sezónu. V Starej Haliči sa budú za celé storočie. Kto sa stane najlepším futbalistom našej dediny 20. storočia? Dozvieme sa v piatok 17. apríla o 19. hodine v Starej Haliči. Aj za účasti šéfa slovenského futbalu Jána Kováčika a ďalších hostí. Spoločenská akcia s kultúrnym programom v piatok večer žijeme v Starej Haliči futbalom.